Kováčania vycestovali do Maďarska obdivovať, ako sa robí pri sprístupnených jaskyniach cestovný ruch. Jaskyne sú presvetlené, skultúrnené, dá sa tam chodiť vo frakoch a bielých nohaviciach, ale zároveň sú len kulisou pre turistický biznis. Kto chce zažiť atmosféru nefalšovaného podzemia, musí sa pripraviť na to, že ho nevíta s otvorenou náručou. A jaskyne bez pozlátka však lákajú a my sme im dokonca dali prednosť. Pricestovali sme do Valkovne. Bez meškania stúpame k nášmu cieľu. Aj kraj pod Kráľovou hoľou už navštívila jar. Smerujeme k vršku nazvanému Dudlavá skala. Napriek oblakom teplota stúpa. Dudlavý potôčik nemôže byť prekážkou. Genius loci hore hronia. Aj tieto horské lúky už vítajú jar, ale my cielime do podzemia. Je to najmenšie asi. Prvá diera. Tu sa zapína ten blesk. Využívam dnešnú turistiku na vyskúšanie môjho nového fotoosvetlenia. Dobre ti svieti. Ale nepotrebuje asi ešte. Takéto chodby nazývajú plazivka. Janka sa na to pripravila. Už si na konci? Nakoniec to bol zadný vchod do jaskyne Dudlavá skala, ktorá má veľký vchod za rohom. Jaskyňu charakterizuje mohutný erózny portál dlhý 20 metrov a vysoký 4 metre. Je to fluviokrasová jaskyňa. Alenka, nechceš oblečenie alebo Danka? Nie. Poriadne si ju popozeráme. Bočný vchod. Lebo som sa pomerne ponáhlala, aby ste nemali strach. No lebo sme volali, ja si neodpovedala. A ja som volala, aby ste mali možná. A potom ešte Danka vraví, že nože darov nepočuť. Áno, v podzemí už nepočuť. Tu sú náteky. Mila, nechceš oblečenie? On nepôjde až tak. Len pokiaľ sa dá uhnúť. Asi nie. Delta. Jaskyňa sa postupne znižuje až do plazivkových rozmerov. Predstavte si, že ja cítim medveďa.
Ale no. Ale no. No ozaj. To je vápenec, alebo čo? No, čo, má, čo máš tam? Cíti medveďa. Cíti medveďa. Tak mohol byť. Idem tam. Handry nechceš? Aha. Po 50 metroch jaskyňa končí zadným otvorom. Alenka, toto sa otoč. Janka, otočte sa. Áno. Tak, výborne, dobre sa tvárite, náležite ako v jaskyni. Ako objaviteľ. Áno, áno. Dudlavú skalu budujú vrchnotriasové vápence so šošovkami kremenca. Aha, tu mám pavúčika, dobre. Tuto som videla. Každej tam na začiatku boli pavúčie. A toto, aha, toto hore. Táto krásta, tuto. A tuto, pozri sa, tuto ako keby odpadlo. Jej, voláka, mužka. Je to krásne. Staré zvetrané skrasovatenie bolo návštevníkmi zničené. Pozri, a toto? Ako tiekla voda? Voda do podzemia vnikla meandrom proti terajšiemu toku. Chceš baterku, Janka? No, nič, to je... Môžeš mi požičať? Hej, jasné. Je to normálne rúra, one, kanalizačná rúra, ktorá je, ale kde by som sa zatiaľ nezmestila. Mafia, ten chodí mafia. Aj to je riadne. No, to je riadne hlboké, ozaj. Nie. Jaskyňa má veľa bočných chodbičiek, ktoré vymlela presakujúca voda alebo podzemná voda pri zanesení východu. Ideme tu mať prestávku? Jirko, tam nechoď. Sú pomerne dlhé, ale väčšinou slepé. Môžem? Zapozuj, ako panenka Mária. A mám sa otočiť? No. Otočiť a takto? Tak by si. Nejaké paličky pri tom vchode, prosím ťa, podívaj trochu vchodu preč, lebo chcem si to odfotiť. Môžem paličky dať preč? Áno, preč, preč, preč. Ide za tebou bubák. Bočný vchod je ideálny na pozovanie nevolaných návštevníkov. Pane, tento pavúk ešte v tej chochúke. Áno, fotila som pred chvíľkou. Jaskyňa je najvyššie položeným náleziskom z kamenelín Mekíšov z neskorých štvrtohôr. Ako hrabali? Impozantný portál. Hrúbka vápencovej vrstvy prekvapujúco nie je veľká. Je však pozoruhodne členitá. Tam je len puklina, alebo... Malá dierka. Áno, no, vy to rieči, čo také máš? Vieš, ale pre tým zbleskom, vieš, tak takým zbleskom, s takým zbleskom. Dudlava skala znamená v helbianskom náreči bútľava. Výstižné. Záverečná ceremónia. Ďakujeme. A posunieme sa ďalej. Bútľava skala v nás zanechala dobrý dojem.
V okolí je ešte viacero menších jaskyniek. Vylezeš? Áno, máme. Áno, keby najhoršie. Ale budeme ťa krmiť, kým sa bude dať. Ty si zasvietili tam? Aby nešla rebríkosti. Aby nešla rebríkosti, hej. Maďari by tam už mali rebrík. Ale nevylezeš. Káva sa smyčo. Mokré. Ala sa len tak nevzdá. Tuto, keby som tam vlezla. No, budeš ako prasa. No už aj je trošku, ako prasa. Stoj. Nestoj, les. Pozor, Janka palicou zavadziaš. Nemôže dýchať, ak ju pustí. Vydrž, hlava. Tu fotku ešte nemáš. Na pamiatku. Pozor. No. Neviem, či sa je vylezeš. Ale ako sa stadia dostaneš zem, asi nie. Je to ďurko, medvedí. No, rýchlo ide príliv. No, neviem. Podá ruku. Ten rebrík ozaj chýba. Nebude lepšie ísť to? Ne, za ruku. Nemáš sa za čo chytiť. Daj túto ruku. Ale ďakujem. Dudlava skala je od východu čiastočne zaplavená starým náplavovým kužaľom. Vítajú nás tu nádherné šafrány. A nádherná kulisa Kráľovej hole. A jar. Posilníme sa. By bolo ešte zo pár jaskyní. Však kúsok, áno. Na zdratie. Náruči Kráľovej hole. Ďalší program nebol pevne stanovený. Zostúpime do Zlatna, za ktorým sú v Moranskej planine vyhlbené zaujímavé doliny. Obore tu chovajú exotické zvieratá. Ja ty kríkáš. Prenesme exotimi. Vybrali sme sa hore dolinou Zlatnica. Je to krasová dolinka s bralnatými stenami po oboch stranách. Tečie ňou čistúčky potôčik sviniarka. Je to raj pre milovníkov živej prírody. Thank you.
Je to raj pre milovníkov divokej prírody. Dolina sa vetví na Sviniarku, Postaľku a Suchú. Toto bude asi Suchá dolina. Potôčik tu tečie pod povrchom. Blízko nad dnom je jaskinný otvor, ktorý naši dvaja prieskumníci vnímali ako pozvánku. Ide pravdepodobne o tektonicko-koróznu Matúšovú jaskyňu. Jej dno klesá pod úroveň doliny. Hneď za vchodom má vysokú sieň s guľovitým stalaktitom. Mandľa. Pažerák. Chodba po 24 metroch končí malou komórkou. No, ale tam, kde si už vyzerala, keby si to išla. Je v nej mokro, ale podzemný tok je ešte nižšie. Voda tu vyhlbila vodné kanáliky. Lebo ja nevidím dňurku. A ty vidím, už som sa zlákla. Chodba je priamá a na jej konci svetlo istoty. Teplota je jaskinná. Z komórky vedie komín. Vraj končí po 4 metroch neprieleznou úžinou. Jaskyne bez atraktívneho osvetlenia, betónových chodníkov so zábradlím a hýkajúcej masy čisto oblečených návštevníkov sú radikálne odlišným zážitkom. Určite nie sú kulisou pre zábavu ľudí a návštevník zakrátko pochopí svoje miesto na zemi. Sú tu 100 000 rokov.
boli tu dávno pred človekom. A budú tu dlho po ňom.